ľudia, dneska idem hrať Brávko spolu s Kokosom. Pozdrav. Dobre, už ma pozval. Ja idem ešte otvoriť Legendary Star Dropu. Takže... Zlato. Star Power na šelinu. A jako to, jaká? Aký obrázek? Taký leukoplast. Aha, tak to máš tú dobrú. Dobre ľudia, takže nezabudnite dať samozrejme like a odber. Chyba jeden odber do 50. No, super. Dobre, takže môžeme začať hrať. Čo ideme hrať? Čo by si chcel? Dáme si tohto debilka. Buzz Lightyear, to the rescue! Kámo. Zase to Manhunt. To infinity and Nie, beyond! nie som ready. Kam chcel? Ja viem co za... Hej! I've got your back. Chceš hrať hej? Duely sú! No vidíš, ja som ti to vravel trošku. Tak daj duely. Takže ľudia zjavne ideme zahrať duely. Tak Dobre, tak čakaj. A ja opustím tým, počkaj. Takže ľudia idem Čakaj. zahrať duely. Random a teraz sa to pozvem. No, accept. No dobre, takže mám tu Buzza Lightyeara, toho si nechám. A dal som nejakú, počkaj, ale nejakú dobrú mapu vyberem. Alebo chceš ty? Nie, ty vyber. Toto ťa bude baviť, toto ťa bude baviť. Ty si dal tu, kde si ma vtedy v tom jednom videu preramoval. Nie, to som nedal. No dobre, ja už som ready, poď ty. Ja som si ešte nevybral brawlerov. Takže ľudia, samozrejme nezabudnite na like a odber pre viac takýchto videí. Idem sa pozrieť, či si nemôžem niečo kúpiť za pičky, ale mám ich extra malo, takže nie. Ja ich mám 331. Ja ich mám 62, žiaľ. Odkiaľ ich bereš? No ja som nikoho nekupoval. Aha. Nič som nekúpil zatiaľ. Dobre ľudí. Na mojom druhom účte som si kúpil Runner Nitu. Hej, dobre. Dobre, tak poďme hrať. Veď už môžeš ready. Dobre. Takže ľudia, ideme hrať. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Na daj koho si vybral. No to je taký tým na blízko, by som chcel povedať. Batteries are fully Na charged čo? and ready to go. Na blízko, toto je prevažne mapa na diaľku. Ak nevieš. Aha. Mal som si dať toho, jak sa volá, 8-bit. Likvidácia. Ale tak ty ho máš na masku, čo ti hovorí. No, Ale asi na to sebe. hej, viem. Takže momentálne som ho zlikvidoval. Joj, kokos. Tak ťa budem volať XD. On má druhý účet, že XD. Tak ja ho tak idem volať. Ty debil. Treba. Dobre, mám Buzza, to je výhoda. No nie, to je pre mňa výhoda. To je moja výhoda, nie tvoja. Ja dotiahnem ďalej než ty. Ja som si mal dať takých hráčov, ako je ony. Colt, Shelly No áno, a ja ich tu mám treba. a ešte 8-bit. No a Edith by bol fakt dobrý. Dobre, na budúce si ho dám, nechaj túto mapu. Jak si ma mohol zlikvidovať? Normálne. Ešte mám Edgara. Ja mám čísalo dosť dobrý damage, ne? Nezdá sa ti? Ešte mám Edgara. Musím skočiť po tebe. Mám to. A skok. Juj. Ty jak si mi zdrhol? Pozor. Nie. Dobre, takže som v rytni. Takže zase som prehral. Dobre, ja si idem zmeniť postavy, počkaj. Tohto dáme do prdele, ale dáme ho na To diaľku. infinity and beyond! Dobre. FBI, no FBI, Potom kámo. tohto dáme. A necháme.
Dáme to. I'd call that a success. Idem ťa rozbiť. No, už hraj. Takže tento tu si furt Idem ťa rozbiť. No uvidíme. Ľudia, takže ešte treba nám odbery, lebo jeden odber a bude 50. A bude špeciál. Zázrak. Mám to. Ale podľa mňa už sa mám zlepšiť brávku. Ale ticho buď. Takže toto je katastrofálne. Na. Do prdele, prehrávam asi s kapem. Dobre ľudia, takže toto som prehral. Už je tu plyn. Kde si? Ty sviňa. Mala, dobre, mám konta, to by som mohol uhrať. Now you see how it's done. Ustrieľaj. Zlikvidoval som stenu. Ty debil. Dobre, mám bazal lightra. A teraz? Dal som si ga... Nedáš. No, dobre, ľudí. Zase som umrel. Dobre, poďme zahrať Duo Showdown. Poďme zahrať Duo Showdown. Duo! Ako ty a ja, hej? Spolu. Áno. Chcem ich zaproti sebe. Bot. Tak ťa preniesli. Botov chcem odstrániť. Bota tu nechcem. Prečo tu nechceš botov? Spolu, to nedá. Tak povedz, tak... Počkaj, pozvem. Počkaj, pozvem ťa. Prečo si mňa, ja teba, nie? Ja teba. Dobre. Nie, ty pozvi mňa. A do čoho? Veď na Duo Showdown. Adinko, čo chce? A vieš čo? No. O 2 týždne zase príde do mňa ten bratranec, čo ťa minule zdrbil na brávku. Vieš čo, ty o tom buď radšej ticho, lebo počúvaj ma, hej? No? Počúvaj, hej, hral som Dynamajka, takže buď ticho. Ja... Dynamajko má furt dobre, lepšie skilly, než on sám. Ja ti zavolám, keď príde a zase si s ňou zahráš. Bude sranda. Ty si dal, daj. Videa to dáme však. Áno, jasné. A keď ho neporazíš? Zlikvidoval som bota. Nie, som Ale ja chcem hrať s normálnymi hráčmi, nie s botmi. To je trápne s botmi. Prečo? No lebo. Boty hrajú fakt dobre. Tak ako mám pomenovať video? Poraď mi. Hráme tu s botmi. Nie, už Botami. Už zase Brawl Stars s kokosom. Už zase. Do prdele, ja som zase chcípnul. Nita vystrela medveďa. Tak ti treba. Teba pucuje medveď. A tak som sa vrátil. No. Vidíš, tvoja týma teraz zabila. Ale poďme hrať na poháriky. Kamo, prečo? Ja tu vyradím všetkých botov. No. Nie, líbni, prečo? Nie, buď pri mne, chcem niečo urobiť. Ja nepustím nás tu dohry, chápeš? No a teraz poď zahrať. Ale nepustím nás Aha. tu dohry, musíš ma minimálne
pár tímov. No dobre, tak daj ty teraz, ideme hrať. Daj mi pozvánku. Hej, reálne. Hej, Duo Showdown na poháriky, takže zase mu idem utratiť 1 000 000 pohárikov. Čo? No. Počkej. Mám Hanka. Mám na ňom 0 pohárikov. Kamo, ty máš už Henka? Nejaké Ale on môže hitovať aj cez stenu, ak nevieš. Nejaký... On ťa tú bublinu. Ja som ho získal spolu so stôlom. Tak pomôžte si s ním zahrať. Idem ho otestovať. My sme prehrali, pretože ja mám skoro na 500 pohárikoch. Aha, tak to sme v prdeli. Kamo, ako sme na Henka, to som stala. A vieš, čo som získal? Vieš, čo som získal? PSG Shelly. Ja ti to jako... Aha! Aha, tak ho chcípne. Sranda. Dobre ľudia, takže zistil som, že mám nejakého besného Henka, ktorý dokáže likvidovať. A tu sú. Idem to hneď skúsiť. No. A skapal som. A ty si skapal. Plus 4, dobre, to je výhoda. Plus 4, kamo. S tým Henkom nehraj, pretože ty za ňu fakt nevieš hrať. Dobre, poďme si dať niekoho iného. A ja si skúsim bez nikoho iného. Juj! Pozri sa ko. Hádaj, koho som si dal. Kámo, nie, a bereš si ju, kamo, a prosím sa to. No, dávaj. Čakaj, kámo, hrám do 4, Takže ľudia, my ideme zase hrať nejaké debilstva, tu zase vyvádzame. Samozrejme, zase to opakujem, nezabudnite do like a odber ešte 1 do 50-ky. A potom ešte dávajte do 100-ky a neviem do koľko. Kamo, ako do 100-ky by sme mohli vyskúsiť. Nie. Keď sa má na väčšom ránku, tak by si dala väčší damage. Koľko dávaš teraz damage? Ako damage? Aký dávaš damage? Totálne hrozný. No daj. Ani ti to radšej nebudem vraviť. To je taký slabý, ne? Utekaj. Idem do trávy. Utekaj. Pám! Ja mám ťa dať na 2 hity, tak utekaj. Skovám sa! Mne sa to buglo! Ďakujem ti za minus 1 pohárik. Ty máš minus 1, ja mám 0. Lebo máš cieľ. Ja si ju nechám ešte na chvíľu. Kámo, nie. Ešte jedna. Fakt neviem, koho mám s tebou, lebo s tebou sa mi fakt nič nedá hrať. Dobre, poďme si dať nejakú novú, normálnu postavu. Napríklad tohto. Kámo, to je lepšie. No, vidíš. Skoro rovnaké poháriky. No, paráda. Kámo, ja mám o 2 viac ako ty. To nevadí. Ale však ten nový, čo má Ja prísť. mám na 9, ja mám na 5, takže kámo. Takže ľudia, ideme to znovu skúsiť. Aha, tu je baz. A čo? To je taký problém? Počkaj, dáme muziku. Nezabije. Kámo. Ja som skovaný. Gratulujem. Aby som náhodou neskapnul. Proti Pavlovi. Kde? Aha, to si tu ty vystrala, ja ti to držím, sorry. No, ani to neskúšaj. Lebo s tebou nikdy nebudem hrať. Ja som ešte... Nie, tu je ten koň, tu je koň. Jaký koň? Veď ten, čo sere tie... Veď koň!
je debilák. Pucujem ho. Zdrtil. Koň! Tu je pávka! Juj! Tu je páv. Idem. A ty si kde? Ja som zobral. A nie! Mami! Pucuj! No a že to neviem hrať. Ale máš to na tej viacej, hej? No takže ľudia, konečne sme vyhrali nejaký meč. Poďme ešte zahrať 2 zápasy, pretože keď zahrám 2 zápasy v týme, tak dostajem 500 XP. A niečo sú 200 kreditov. Dobre, poďme ďalej. Ja idem s Frankom. Takže dobre ľudia, teraz mi to veľmi dobre ide s Frankom. Ja som dostal viacej pohárikov ako ja. Koľko si dostal? Ja som dostal... Ale ja som predtým videl o 2, teraz... Choď tam hore, ja idem túto. Ja idem tu pucovať. Takže ľudia, momentálne pucujeme, ako vidíte. Na. Neútoč moc, kámo, kľudni sa. Hops. Kľudni sa. Bude nastaviť, kľudni. Sorry. On by dostal. Ideme. Koľko máš? Ja mám -1. A ja? Ne. Ešte jeden meč, prosím, a to už bude posledný. Jako posledný, ja som ešte jednu majku. A to už potom bude fakt, že posledný. Lebo už dlho točíme. Nie, to je krátke video. Vydávaš proste krátke video. Čo? 18 minút? Za 18 minút? No. Tak poď mi sem pomôžem, no idem iť. To je málo. Vidíš, raz pucujem a mám. Vidíš, veď ale... Počkaj, dáme muziku? Ešte kým to zastriháš, tak... Ja to nestriham. No tak kámo, prečo nestriháš? A na čo? Nejaké momenty, alebo hudky, to povedaj. Ty si vysral tú krížik a ja tu dám star dropu. Juj. To je sada. Amatér. Dobre, takže poďme trieskať. Juj. Žijem. Tu je guľať. Jak som tu dostal? Hovad. Zas sme zdechli. -1 opäť. A ty získal som 500 XP aspoň. Á, fajne. Čo som získal? 10 gemov. Star dropu. Rare. Paráda. A 1000 power pointov. Dobre, super. Dobre, tak dajme ešte jeden zápas ako ohev. Ok? Dobre. A koho si mám dať? Počkaj, kúknem sa. I guess geology rocks. Môžem si dať jeho? Nie. Tak si dám Shada. Super, možno. I'm so overpowered. Ale ty máš 335 pohárikov a ja mám 36, vieš o tom. Čo? Ty máš na to postaviť 335 pohárikov a ja mám 36 na Shadovi. Lenže ja mám skoro na všetkých postavách na... Hej. Prečo nemôžem chodiť cez stenu? Čo? Nemôžem chodiť cez stenu. Pucuj. Dobre, máš? Čo? Ja pucujem. Tu je El Primo, ktorý má veľmi vysoký rating, takže idem preč. Čo máš? Takže idem radšej do Viti. Má 11 000. Už nedokončil zápas. Umrel som. Perfektne, a okolo mňa ide 5 brawlerov. Vidím. Tam
ak to uhrám, tak to zbrajem. Áno. Čau. Ja som za... Toto je katastrofa. Pozor! Pozor, prehral si. No, dobre. Neviacujem to tomu. Dobre, takže končíme na dneska. 20. Koľo? Dobre ľudia, čus.